Takže dobrý deň, dámy a páni, ja som Peťko88, toto je Survival 3. časť. Pôvodný plán na toto video bol, že budeme ťažiť diamanty. Ale keďže sa mi stala taká jedna vec, tak to nespravíme. Stala sa mi taká jedna vec, že pred týmto videom som ešte chcel natáčať, že proste toto video už natáčam, hej, Survival 3. časť, ale narazil som tam na Deep Dark. Takže som si to rozmyslel. Dneska totižto musíme získať 3 diamanty, nájsť lavové jazero a dneska postavíme portál do Netheru. Nie, ešte nepôjdeme do Netheru, to pôjde v budúcu epizódu. Dneska len postavíme portál. A dneska tu máme špeciálneho hostia, môjho brata Samka. Čau, Samko. Nie v Minecrafte, hej, iba v reále. Takže dajte odber na môj kanál a like na toto video a môžeme ísť na to. Teraz, keď som si teda pripravil video, išiel som dole. Maria, už dám to ešte do tej ruky. Išiel som hore, tak som našiel 10 zlata, čiže máme nejaké zlato. A toto je tá dedina, kde sme boli v prvej epizóde, alebo to je nejaká iná. No, ja si myslím, že to je nejaká iná, ale tak či tak ju preskúmať nejdeme, pretože my teraz musíme nájsť 3 diamanty. Čiže môj plán je nájsť konečne sa dostať teraz do savány. Nájsť oceán alebo púšť. V púšti nájsť pyramídu, alebo nájsť potopenú loď v oceáne. Tam, ak bude mapa pokladu, tak nájdem poklad a tam určite nejaké diamanty budú. Takže toto je môj plán, čiže ako prvé sa musíme dostať odtiaľto preč a z nejakého dôvodu má strašne málo FPS a strašne sa mi to laguje. Ja si dám angličtinu, lebo slovenčina je úplne hrozná, jak asi viete. Ja si to musím napiť, lebo pitný režim je veľmi dôležitý. Ale OK, to je jedno. Takže ideme teda na to. Prečo je to savany, hej, aby ste pochopili. Vesničané čús. Ja sa trochu nakopám. Tak aj ináč, keď som tam bol, tak ma skoro zabil skeleton, čiže úplne bol. Yes, a tu je zničený portál. OK. Máme tu jeden gold block. OK, to sa nám potom do Netheru bude hodiť. Aby sme vytredovali niečo s piglinmi. A úplne sa to tak laguje, to tak nenávidím. Počkať. Možno by sme toto aj mohli postaviť. Toto si vezmem, lebo do Netheru, aby na nás neútočili tí pigliny. Nepotrebujem. Toto už myslím nepotrebujem, ne? Ešte to nejak kruzovanie. No Maria, ty si fakt strašne sama. Tak, OK. To by sme mali, takže keby sme to chceli dostavať, tak tým pádom toto video bude krátke. Ak to teraz vyjde, tak to bude krátke. Keď sme toto vykopali, máme 3 obsidiany. Keby sme toto vykopali... Prečo tak laguje? Frasa. Ja do budúceho videa fakt si niečo spravím, pretože ja nechcem, aby sa mi to takto lagovalo. Stačia sem 2 obsidiany? Kamo, sem stačia 2 obsidiany. Čiže ak nič nedobabrem, tak to bude v pohode. A normálne by to akože išlo zapaliť, hej? Ale nemáme flint and steel. Ten ešte nejako budeme musieť získať, ale malo by to teoreticky fungovať. Čiže tento obsidian vykopeme, alebo je to trochu dlhšie. Zatiaľ si ste dole pod video a dajte odber. Možno by ste to stihli ešte aj 10 krát, pretože s rôznym kropačom sa to fakt ťaží pomaly. A zatiaľ, keď sa to vyťaží, tak sa porozprávame so Samkom. No, teda ja vám porozprávam takú jednu vec, za čo som ho extrémne nahneval. On si hrá fejkový Minecraft na tablete a mal Skyblock, kde mal 2 diamanty. Kto pozná hru, volá sa
Crafting and Breeding a tam má Skyblock. A ja som bol taký šikovný, že on tam mal teda tie 2 diamanty a ja som mu z nich vykraftil 2 diamantové lopaty. Čiže ja som taký super bráška, normálne, že ja... Ani o tom sa nemusíme baviť. Proste asi viete, ako to nastalo. Teraz už iba potrebujeme ten Flint and Steel, zapálime ho a budúcu epizódu to proste tam pôjdeme. Toto bolo pekné, krátke video, ja som vám pozriem, že koľko trvá. To video reálne trvá 5 minút, možno bude trvať dokopy, tu je rovno oný, tento. Ako myslíš, keď vyjde môj kanál, tak mi dávajte. Áno, ináč Samko, niekedy možno tiež bude mať kanál, bude sa volať Samko 102, ale nevieme kedy, čiže by som to skúšal. Kanál, čiže a potom tam aj jemu dajte odber, hej, spomnite si na toto video. Áno, Flint. Počkajte, mne sa nedošlo, že si urobím dvere vlastne. Ježiš Maria. Ak toto bude fungovať, tak ja som akože macher, hoši. Hej, však akože ja si tu nájdem proste úplne zničený portál. A viete čo, ja to tak nebudem robiť. Ja si sem znova položím tento gravel. Rasa. Ja, Flint. Tak urobíme si flinťák. Jak to ja teda volám flinťák? Prosím, nech to funguje. Wow, hoši, tak toto je niečo. Áno, ináč ja moc nie som teda na Nether portáli. Ja väčšinou, keď proste získam že celý železný armor v nejakom survival, tak proste už to končím. A len 3-krát som postavil Nether portál a vždy som v tom Nether chcípol. Ale samozrejme, teraz už je noc, takže ja sa vyspím. Ale vidíme sa na ďalšom videu, toto bolo krátke video. Jak som hovoril už asi 3-krát, dajte odber, dajte like. Áno, v ďalšom videu sa pokúsim nechcípnúť. Zdraví vás Peťko 8. Peťko 88. A čaves.